Sladké chrumkavé pohostenie sa dá vyčarovať aj do polhodinky. Vyskúšajte tieto chrumkavé košíčky z lístkového cesta s pudingom a ovocím. Opak muffinovej formy postriekame olejom v spreji alebo vymastíme. Z lístkového cesta vykrojíme kolieska väčšie, než sú jamky v muffinovej forme. V priemere asi 10 cm. Kolieska cesta dáme na vypuklé časti formy a okolo trochu pritlačíme, aby vznikol košíček. Druhý muffinový plech vystriekame zvnútra a pritlačíme ho na pripravené kolieska cesta. Takto pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia asi 20 až 25 minút. Po upečení zložíme vrchný plech a opatrne odoberieme jednotlivé košíčky. Necháme vychladnúť. 300 ml mlieka zohrejeme a vmiešame doňho pudingový prášok rozmiešaný v mlieku spolu s cukrom. Uvaríme puding a necháme prikrytý fóliou vychladnúť. Po vychladnutí vyšľaháme z mascarpone. Do vychladnutých košíčkov dáme čokoládový krém, navrch podľa chuti ovocie a hneď podávame. Ďalšie výborné tipy a recepty hľadajte na portáli varecha.sk a mnohé skvelé jedlá pre vás pripravujeme v našom krásnom mesačníku Varecha.